Potrebujete spoľahlivo prepraviť nadrozmerný, ťažký alebo špeciálny náklad? Naša spoločnosť sa špecializuje na nákladnú a nadrozmernú prepravu aj pre náročné a komplikované projekty. Pri nadrozmernej preprave nestačí iba pristaviť vozidlo. Každá preprava si vyžaduje dôkladné plánovanie, správnu trasu, potrebné povolenia, bezpečné zaistenie nákladu a koordináciu všetkých krokov. Práve preto pristupujeme ku každému zákazníkovi individuálne. Prečo si vybrať práve prepravu od nás? Poradíme si aj s nákladom, ktorý vyžaduje individuálne plánovanie, špeciálne súpravy a presnú koordináciu. Zabezpečujeme prepravu na Slovensku aj v zahraničí, vrátane krajín Európy, Turecka a krajín bývalého ZSSR. Moderný vozový park nám umožňuje bezpečne prepravovať stroje, konštrukcie, technológie, aj iný ťažký alebo rozmerný náklad. Postaráme sa aj o potrebné povolenia, colné formality a administratívu, aby ste sa nemuseli zdržiavať zložitým vybavovaním. Dôraz kladieme na bezpečnosť, správne zaistenie nákladu a poistenie, aby bol váš tovar počas celej prepravy pod kontrolou. Vďaka efektívnej organizácii prepravy vám pripravíme riešenie na mieru, ktoré šetrí čas, náklady a zjednodušuje celý logistický proces. Nezáleží na tom, či potrebujete prepraviť priemyselný stroj, stavebný materiál, veľkorozmernú konštrukciu alebo iný špecifický náklad. My vám pripravíme logistické riešenie na mieru. Kontaktujte nás a zverte svoj náklad do rúk profesionálov.